Takže ľudia, konečne nám nasnežilo. Budú zábery z nového GoPro 7, čo som si teraz nedávno kúpil, čiže bude to určite lepšie ako to bolo s tou 4 starou. Tuto máme babetu. Benzín by tam mal byť. Zapneme si benzín. Dáme si na rezervu, lebo asi už tam nie je veľmi veľa toho. Takto vyzerá, že sa asi ďalej nedostaneme. Tu už je veľmi strmý kopec a radšej by som sa vrátil a išiel to testovať niekde na nejaké rovné poľné cesty. Ide sa mi strašne blbo, nič nevidím, lebo som si nezobral okuliare na prilbu. Len tak. Tak asi to ani nevidíme, lebo môžete vidieť, som dosť vysoko. Babetka zatiaľ celkom s tými hladkými gumami stojí. No ale nie je to nič moc. Musíme si ich vyskúšať aj trošku. A ešte moja obuv vyzerá takto. Vansky, čiže tiež nič moc. Ale tak. Tu máme babetu, ako môžete vidieť, s tými hladkými gumami to nie je boh vie čo, ale zase na babetu po snehu je to výborné. Ste mohli vidieť niektoré kopce v inde, niektoré nie. Je to normálne. Takže v tomto videu sme si ukázali jazdu na tejto babete po snehu. Myslím si, že za to babeta prvýkrát v živote bola v snehu, lebo predtým vlastne iba stála. Je to chovalý motor má, ešte od výroby, čiže má veľmi málo najazdené. A už teraz je zdochle, lebo je asi veľmi zima. Takže toto by bolo z tohto videa asi všetko. Takže napíš mi do komentáru, či sa ti takéto videá s touto GoPro páčia. A ja si myslím, že to bude veľa lepšie ako s tou 4, čo som mal predtým. Bolo to rozmazané, bolo to rozsuchané. Vlastne nebolo to také pekné video. A teraz už by to malo byť oveľa lepšie, čiže dajte vedieť do komentáru. A zatiaľ sa majte a čaute.